Ahoj Tibi. Nazdar, Elias. Čaute ľudia, srdečne vás zdravím. Pri tomto podcaste som s Tibim Moravčíkom a máme pre vás aj pre nás takú radostnú správu, že po niekoľkých rokoch načuchávania sme sa rozhodli spolu spraviť taký pohybový workshop. Zatiaľ sme ho pracovne nazvali Autentický pohyb, pretože tak, jak sledujeme, tak máme to spolu s Tibim tak veľa podobného, že je to skoro identické. A teraz vám chceme povedať pár informácií k tomu workshopu, že čo je vlastne taký zámer, čo nás do toho vedie a čo môžete očakávať a aké neznámo tam netušíme ani my. No, uh, autentický, autentický u mňa je vlastne byť v súlade, s niečím so svojím okolím, uh, so svojím podvedomím, so všetkými úrovňami bytia, ako aj so svojím okolím, proste plynúť s okolím. A z toho plynutia, z toho čo najväčšieho plynutia a splynutia so svojím okolím a sám so sebou, do toho potom môžem pridávať takú ako inú farbu, keby sme malovali na palete, môžem do toho pridávať iné kvality, aby som si bol vedomý, z čoho ten pohyb vychádza a tak ďalej. Proste hrať sa, s týmito aspektami. Mne to príde, že to slovo, čo si použil, hrať sa, že to je asi taká hlavná linka, čo tam vnímam. Že my sme sa tiež viackrát rozprávali o tom, že má tam tu nejakú hravosť, má tam v tom nejakú šťavnatosť, zvedavosť, hej, nejaká kombinácia mačka, kocúr a iné zvery. Hej. A jedna z vecí, čo vnímam, že je super, že to je geniálne na také akože uvoľnenie hlavy, uvoľnenie myšlienok, dostať sa viacej do srdca, dostať sa viacej do tela, byť v kontakte s ostatnými ľuďmi, tak ako to komu bude príjemné, lebo každý máme inak nastavené hranice vo veciach. Hej. Ale že mi tam príde, že to, čo chýba v tejto dobe, je naozaj vlastne také ako vzájomné učenie sa cez pohyb a naňuchávanie sa, lebo moje telo sa automaticky učí niečo nové od tvojho a od každého, kto tam je, že proste je to také, jedna časť je socializačná a druhá časť je naozaj akoby tá fyzická, ktorá nám umožňuje vlastne ako začať viacej vnímať seba vo svete cez tie pohyby, ktoré máme a nemáme povolené. Hej. Jak si pozýval, tak trošičku iný je ten workshop v chápaní toho, že to není náš Eliasov môj workshop, ale je to nás všetkých, že aby sme tam začali spolu nejako tvoriť a že tam začneme sa zahrať s niečím a komu sa to podarí akože dostať do rôznych, do rôznych dimenzií a hrať sa s rôznymi vecami a zvedomňovať si, lebo každý príde s niečím iným, čo všetci sú vítaní spolutvoriť, že je taký kruh, taký po anglicky by sme povedali brainstorming, pohybový a nápadový. A ja sa teším na to. Hej, hej, lebo presne toto mi tam ide, že veľa, veľa sa vlastne akoby hovorí o brainstormingoch na rôznych akciách a tak ďalej. Mne tam teraz vlastne napadlo, jak si to povedal, že my vlastne budeme robiť taký body storming. Hej, že budeme robiť taký body No. storming, že budeme vlastne skúmať, že kto sme v pohybe, ako reagujeme na druhých, keď na mňa niekto zatlačí, keď ma potiahne, keď ma pozve do pohybu, keď sa mi objavuje možnosť nejakého pádu alebo uvoľnenia, práce s dôverou a že toto mi príde také ako, že fakt, že si vyvetrať hlavy ľudia, že normálne, že si vyvetrať hlavy. Toto ma No. tam na tom baví. U mňa je to, dávam svojmu telu takže priestor, aby sa samé sa hýbalo. Vyčlením si, nech to telo nájde to, čo chce robiť, ten pohyb. Umožním telu mentálne
nájdem priestor, čas, zmanéžujem telo, tu si tvor. Lebo on telo si vie, čo si má vypýtať. Najlepšie to, ja viem, že sú štúdie najlepších vedcov, ale my to našlieme na seba, oveľa ľahšie sa nám to precíti. Mhm. Hej. Ne, že by štúdie vedcov boli zlé, akože ja ich sledujem a ja všetky tie vedomosti akože nasávam a vychádzam z nich a dávam ich do celej tej skladačky. Určite, že áno, nechcem nejako haniť vedeckú vec, ale ten vedecký a biomechanický prístup to je úžasné a je veľmi dobre si byť vedomý, akože zvedomiť si rôzne tie aspekty pohybu, ale potom to precítiť to a hrajkať sa s tým. Hej. Mne to príde, že keď sa bavíme o tom, o svojej identite, alebo o tom, ako prežívam život, alebo ako sa mi opakujú niektoré veci v živote, tak mi príde, že práve ten autentický alebo spontánny pohyb toho, keď presne ako hovoríš, že telo vie a väčšinou to, čo urobíme, je, že jeho hlavou sa snažíme buď zadržať, aby sme mali nejakú formu, hej, alebo proste, že budeš sa hýbať takto, ale že keby to telo dostalo naozaj slobodu, tak možno zistím, že to, čo sa mi niekde deje s chrbticou alebo niekde s bedrom, hej, a že mám naučené pohyby, že sa robia takto a teraz by som mohol spraviť pohyb tak, ako chce moje telo, tak ja miliónkrát som pri tom zažil, že niečo sa mi tam upravilo spôsobom, ktorý by som si v živote nevymyslel, hej. Že niekoľko rokov som robil na rehabilitácii, hral som sa s pohybmi a tak ďalej, ale vlastne ak sa objavil, že autentický pohyb, ktorý jasné má tam nejaké svoje vlastné pravidlá, že musíme v tom nejako mať svoju gravitáciu a vlastniť sa v tom, hej, ale ten autentický pohyb zrazu začal liečiť moje telo spôsobom, ktorý by si moja hlava fakt nevymyslela. Presne, často sa to zvrtne na nejaký úplne pohyb zvláštny, smiešný. Tak nechám teraz napríklad precítiť do tela a teraz si vymyslel toto. A teraz si žiada toto a ešte to druhá, to tam pomáha, nejak to pomasíruje. Si to zdrapím kožu a teraz toto a niekedy to prejde. No proste nehať priestor svojmu telu. Nehať priestor svojmu telu. To sa mi páči. To je taký, mi to príde taký podnadpis toho celého. Áno. A potom zase ešte rozvíjať to ďalej, rozvíjať to empaticky, že tu má kamarát, tu má niečo sa snažiť vyjadriť, niečo natiahnuť, niečo nejako spraviť. Ako by som mu tak asi mohol pomôcť. Vadilo by ti, keby jak tu sa naťahuje, že ti tu nachytím ťa za rameno, tie fascie ti budem ťahať a tu na rukou zase ich trošičku ponaťahujem, ako si s tým v pohode, vieš. Hej. A to je presne tá časť, že tam otvárame tú možnosť vzájomnej inšpirácie vlastne pre to, čo potrebuje naše telo, lebo vždy ten človek zvonka možno ani nerozumie, ale telesne vníma nejaký pattern, ktorý ja mám. A pokiaľ vlastne si navzájom fandíme, že si teraz ako nejdeme kaziť, že nejdeme to robiť v zmysle bojových umení, že si akože ideme kaziť niečo, a je tam to fandenie, tak ten druhý vždy má tendenciu vlastne, že pozri sa, ukáž, možno tvoje telo by mohlo urobiť toto a zrazu moje telo spraví nejaký pohyb, hej, že nejaké rameno s niečím, ktoré vlastne ako sa mi možno nikdy v živote tak nepohlo a pohlo sa mi tak preto, lebo ten druhý mi tam priniesol inšpiráciu. Presne. A v tomto sa vieme tak inšpirovať. Ja, keď pozerám tvoje videá, tak vidím, že super, ale ešte toto by som tam pridal, toto keby zmienil, ešte toto by to akože vylepšilo, tak ako... A teraz je tam ten priestor, že to môžeme spolutvoriť. To je úžasné, že sa synergizuje vyslovene tá energia, ten kreatívny potenciál. A ja sa idem učiť od teba, idem sa tam učiť vlastne od všetkých tých ľudí a učiť sa z celej situácie. Som presvedčený, že sa tam naučím veľa. A keby aj ne, to sa poviem nedá, tak sa tam aspoň pohrám dobre a zatancujem si, alebo jak to nazvať, niečo proste, tak nemusíme to analytikovať, aby si človek predstavoval nejaké tanečky zase. Hej.
Lebo isté je, že my všetci ako skupina, ktorí sa toho zúčastníme, tak spolu vytvoríme niečo, čo by sme sami nikdy nemali. No. A už len to samotné je hodnotné. Či už to To je bude v rámci umenie, to je pohybu umenie, tela alebo uvedomenia. presne, ako umenie pohybu. Proste my spolu vytvoríme nejaké dielo a to bude úžasný zážitok. Akože nemusí byť všetko umenie pre divákov, možno silami, tak povedť umenie pohybu nášho sami. Hej. A zároveň človek, ktorý nevie telom spraviť poriadne vlnu alebo si ju neuvedomuje, tak podľa mňa, keď vidí niekoho druhého, tak to pre neho vyznieva ako umenie. Keď ja vidím niektorých ľudí, aké pohyby dokážu spraviť, pre mňa to je, že wow, to je umenie, že chcel by som to vedieť a môžem to nejako skúmať a k Áno. tomu, že vlastne tá inšpirácia, že ako hej, že inak sa Hej. správam, keď som v pohybovom cvičení s mužom, s niekým, kto má 15, kto má 20, kto má 80, so ženou, ktorá má 20, ktorá má 70, že všetko je to vlastne ako iný zážitok. Iný zážitok. A to je to, čo ma na tom baví vlastne. Hej. Že to Hej, také, že keď sme boli malé deti, nie, tak sme sa tak hovorili, že aha, poď, chcem ti niečo ukázať, že toto sa dá takto, hej, že poď to so mňou vyskúšať, že aké to je. A potom ten druhý áno, povie, áno, áno. že to bolo zaujímavé, a teraz poď vyskúšať to moje. Áno, áno. Presne tak. Ako ja som bol tiež takéto decko, také, že rád som to skúšal s ostatnými a pozoroval, čo jak to oni, a teda poďte, a jak sa ma niečo zaujalo, hneď som to skúšal. Aj to, že vieš, že prečo ne, že sa tancuje a teraz sa očakáva, že každý bude nejako originálne. Ako, ne, vidím niekoho, robí nejaký point, tak ako vyskúšam si ho a idem a pohrám sa s ním a často ten človek to ešte potom zoberie ako výzum tancu, že vlastne aha, tam niekto tancuje ako ja, že poďme tancovať spolu. Tak, takže to obkúkávanie a to hrajkanie sa, schopnosť prispôsobiť sa, harmonizovať sa s pohybom, s tlakom, s dotykom ostatných, bez toho, aby sme išli do toho odporu, ktorý je nám často dosť prirodzený a práve tu sa môžeme trošičku oslobodiť. Hej. Je to také, že poďme spolu blbnúť tak, aby v tom všetkým bolo dobre. Ja. Ja. Hej. Čiže a pre tých z vás, ktorí potrebujete nejaké také akože nejaký safety management, tak vždy je to o tom, že sú to pozvánky a každý môžeme ísť toľko, koľko potrebujeme, jak potrebujeme, dať si oddych, niekedy sa iba pozerať, lebo niekedy je výživnejšie môcť sa na ostatných pozrieť a nebyť účastný a niekedy naopak už prestať čumeť na tých druhých a zúčastniť sa toho a každý to máme inak a môže sa to meniť počas toho dňa, ktorý tam spolu máme akýmkoľvek spôsobom. A vedieť z toho ako bez hanby odísť, lebo niektorí majú taký nejakú predstavu, že keď niekto príde a niekto sa chce s ním hrať, že sa musí hrať. No, nemusí sa nehrať, proste budeme sa hrať aj, že sa nehráme. Hej. Že ja sa tebou nehrám a budeme to rešpektovať. A to nemusí byť s odporom, to môže byť len, že za záujmom tam niečo iné. Má niečo, tu ma niečo zaujalo. A vtedy je to bez viny. Čiže, lebo vnímam, že často tam ľudia pri nejakých hrách majú pocit, že sú tam nejaké povinnosti z toho nevyplývajú. No, nevyplývajú. Nevyplývajú tam. A to je presne to geniálne, že si môžeme uvedomiť, že mám akoby povolenie alebo právo, alebo ako to nazveme, sa hrať s tým, s kým chcem a nehrať sa s tým, kým nechcem. Hej, kedykoľvek to zastaviť, prerušiť, pridať sa akýmkoľvek spôsobom. A ja zase to berem ako bez odutia, bez toho, že mi to nejako ako že ten sa samozrejme, že chce hrať, že mi to ublížilo, ale proste, že keď teraz zamerám svoju pozornosť, že tu triská poklad, pozornosť a kam ju zameráme. Tu na. To už pripomína toho kocúra z Red Wars, ktorý
Tak to chodí. Hej. Lebo častokrát sa deje to, že môžeme sa hrať vo dvojiciach a niekto bude mať chuť sa hýbať sám. Sa budeš hýbať sám. Je to A úplne ďalšie jedno. to budú chcieť vyskúšať v trojici alebo vo Možno aj štvorici. v štvorici, a možno aj celá skupina. A to mi pripomína, že musím priniesť aj viacej gum. Ideme sa a prezradím My, veľké my, my, niečo. máme, máme ešte 3 minúty, takže vedeli by sme tento podcast roztiahnuť eh, do rôznych, do rôznych spôsobov, expandovať ho, alebo ho zmrštiť, alebo ho s ním spraviť niečo, čo ešte presne nevieme, čo je. Ale to už je práve tá zábava tej hry a toho neznáma, ktoré z toho celé vzniká. Takže tak. No, nemáme žiaden pevný scenár, ale vieme, čo chceme. Vieme, čo chceme. Vieme, čo chceme. Chceme Vieme, s vami zblbnúť tak, aby nám v tom všetkým bolo dobre. Súpiš. Teším sa na vás. Teším sa na teba. A ja na teba. Teším sa na vás, ľudia. Čauko. Čaute.